Ja si myslím, že sme individuálne v našom pásme chybí strašne veľa breakových šancí, aj 2 na 1 prečíslení a my sme mali 2 presilovky na začiatku, sme v podstate ani poriadne neohrozili bránu a asi tam sa lámal chleb. Jak moc citelná je ta ztráta 3 hráči základní sestavy v obraně vám chyběli? Krajíc, Roťák a Guntis? Tak samozrejme je to cítiť, chýbajú skúsení hráči, dnes to hrali tí mladší chalani, ale na to sa nemôžeme vyhovárať. Sme jeden tým, jedno mužstvo a musíme tí, čo sme ostali, potiahnuť tých mladších, aby sme nedostávali toľko gólov na domácom ľade a sa zopreť. Martine, dneska poprvé naskočil Petr Vrána, tak vy ho znáte i ze Sparty. Co přinese manšaftu Třinci a jak jste vnímal ten jeho první zápas třeba, jak se vám s ním hrálo, obnovila ta spolupráce s ním? Tak Peťo je výborný defenzívny hráč, veľmi pomáha v obrane ako center a v podstate je dostatočne skúsený, už odohral strašne veľa zápasov aj v iných ligách, takže zo Sparty ho poznám, tam to bol ako hlavný ťahuň mužstva, takisto aj tu sa to bude od neho očakávať a ja si myslím, že každý hráč, keď príde do mužstva v prvom zápase, to má veľmi ťažké s novými chlapcami, ale časom si zvykne určite a stane sa hlavnou rolou mužstva. Ten zápas s Plzňou bol, ja si myslím, vyrovnaný, tie nájazdy sú vabang a dneska to bolo zlé a verím, že sa dáme dokopy celé mužstvo, povieme si čo a jak a proti tomu Zlínu budeme vedieť lepšie a ukážeme, aby sme vyhrali.